Silvia ako jediná vydržala s Henrichom viac ako 2 roky, má s ním jedno dieťa. Na ňu si treba dávať obzvlášť pozor. Môžeme sa porozprávať? Nie, už viem, kde je moje miesto. Chcem vedieť, či ovolujem, tak mi prosím ťa, urob to vyšetrenie. Centra padla bytovka, o chvíľu privezu prvých ranených. Matka bohužiaľ neprežila, ale svoj bábo zachránila. Vaša žena bohužiaľ podľahla zraneniem. Vaše dieťatko je v poriadku. Ale ja to nechcem! S chirurgiou si skončila s hudbou Deto. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.